Ricardo, povedz nám prosím ťa, čo signalizujú tieto pohyby? No, to je to, čo sme povedali. Ryby sú tam, akurát teda na tej jednej ľavej už je zavesená ryba, tam už teda máme rybu, ale tú ľavú proste tie prejazdy sústavné sú na tom krmnom mieste. Pekne bolo vidieť, ako. Takže tú špičku ohýnalo, takže máme ryby aj na krmnom mieste, len zrejme sú storci, preto nám do toho silonu búchajú. To je úplne vychytávka s týmto prútom, proste je to úplne tenučké, jak malíčok, hej, ešte tenšie ako malíčok. Je to strašne dobrý prút, však oni teda aj píšu, že to je teda ten pellet feeder. Čo vidíš teda výhody toho prútu? V čom je iný? Teda však prútov je veľa druhov. Čom je tento, že tento je taký, toto je prút do nejakých 50 metrov. Má strašne dobrú akciu, vieš, tým pádom, že má dobrú akciu, ak sme sa bavili, môžeš použiť tenšie silóny a tým pádom tú rybu neutrhneš. To je celé o neho. Vlastne jeho obrovská výhoda, že je dvojdielny. Tým vlastne sa tá akcia ešte zlepšuje, tým, že je dvojdielny a zase vidíme, že nám zobral na dlhý návezec. Ďaleko od háčika, veľká nastrahá na salto. Je proste tak. Salto bijú. Tie karasíky. Tento nie je až taký veľký, ale ako je vidieť, proste chutí mu to. Takže toľko do toho. Čiže to je vlastne to, čo sme urobili, že sme zmenili vlastne, keď nám ryba veľmi nebrala. No predložili sme návezec. Predložili sme návezec a znova sa tá ryba rozbehla. Áno, znova začali proste tie ryby brať.